Mamko, kde je mama? Mama teraz přijde. Čo si dáš, džus alebo kávu? Toto si nachystal ty? Ano, a čo? Nachystal som, sokoliku môj. Ňaňo, a ty čo si zasa vyviedol? Prečo by som mal niečo vyviesť? Nie, len som ráno privstal a urobil raňajky pre svoju rodinu. No akože, môžeš nachystať, ale tak zdá sa mi to podozrivé. Ty nikdy nerobíš nič len tak, väčšinou žehliš nejaký prúser. Luka, chcem sa ťa niečo vážne opýtať. Vedel by si sa postarať o mamu, keby som tu nebol? Ty čo trepeš? Pil si? Však len 8 hodín. Ale prosím ťa, ne, pýtam sa ťa vážne. No Mikita je preč. Vedel by si sa postarať o mamu, keby ja som tu nebol? Počkaj, ty si chorý? Umieraš? Spľúni, akože nie, ja sa pýtam len tak, teoreticky. Ty nestraž ma s hlúpostiami. Čo je to s tebou? Syn, poď nech ťa objímem, sokoliku môj. Aj napriek všetkému mám ťa rád. Dobre sa cítiš? Nepreskočilo ti? Dobré ráno, chlapiatka moji. Inak idem ja do obchodu. Bacha na ňo, asi si hrko. Toto všetko nachystal. Dýchni na ňo. Ol. Dýchni. Ale však si nepil. Ty, Ženia, čo si zase vyviedol, ha? Čo ste za rodina to? Ja musím niečo vyviesť, že by som... Nemôžem ráno privstať a prichystať raňajky pre svoju Marhuľku. No však môžeš, ale prečo? Však si nikdy raňajky nechystal, Žeň. No pretože... No. No. Preto, že ťa zbožňuje. Áno, my sa teraz tak napatkáme a potom... Šup, do postieločky, čak. Ale Ženka, až večer. Teraz musím ísť odniesť koláče. Nie, no ale prečo by sme nemohli vymieniť poradie? Najprv postielka a potom koláče. Jej, Ženka, počakaj do večera. Ja dnes mám roboty jak na kostole, no. A teraz musím ísť utekať do obchodu po cukor na polevu a musím je čím skôr dokončiť. No, kýšu sa na večer. Pa, pa. Čo je to za rodina? A nerozlučiť sa s nimi nedá.